dieťa moje smutné oči spatria, kedy tvoj krásny úsmev môj nekonečný žiaľ zmekčí. Kedy tvoje národno-buditeľské ručky na mojej šii spočinú a vtáky pravdu o našej láske do sveta odnesú. Anna, Anna moja najkrajšia, ja zahodil som všetko za hlavu, len aby som v tvojom lone našiel cestu do zabudnutia. Ó, milý môj, len pomaly, na lono je ver priskoro, svoji sme sa ešte nestali. Hej, pravdu máš, Anna moja nádherná, ja teraz prišiel som o tvoju hebkú ruku požiadať. Neznesiem viac už tie tlaky, ktoré mi sťahujú po nociach na gatiach traky. Milý môj, len na toto som čakala. Kedy osud konečne nás spojí. A ty nabrieš odvahu. Len čo tvoj národ má buditeľský boj? Tvoj národ plachý. A čo Ľudovík Štúr? Čo povie on, ten mizogín starý? Neboj sa, neboj sa, láska. Prešporok je tak ďaleko a my takí mladí. Poď, poď. Poď si ľahnúť. Nech spoznáme v posteli našich tiel venady.